Komárno rozhodne patrí medzi kultúrne mesta a niektorí nadšenci sa venujú naraz aj viacerým činnostiam. Náš dnešný host, okrem toho, že je riaditeľom súkromnej firmy, je aj predsedom miestnej organizácie Matice Slovenskej, tanečníkom folklórneho súboru Dunaj a režisérom študentských muzikálových predstavení. Jozef, vítaj. Ďakujem. Prečo ste sa rozhodli robiť znova muzikál? No je to náš tretí muzikál, tentokrát nesie názov Skrotenie. A prečo sme sa rozhodli? Zistili sme, že tieto muzikály sú divácky oveľa úspešnejšie ako činohra. Ale základ je v tom, že Komárno má naozaj veľké množstvo talentovaných ľudí a bolo mi tak nejako ľúto nevyužiť celý rozsah ich talentu, keď je to naozaj veľmi náročné. A muzikál ako taký, ale chceli sme ukázať komárňanskému divákovi, že takéto veľké divadlo sa nemusí diať vždy len v Bratislave alebo v Košiciach. A hlavne, že to nemusia robiť vždy len úplne profesionálne. Ako som spomenul, ide už o tretí muzikál, ktorý robíš. V druhom si zahral, taký hrajúci režisér. Pripravuješ pre seba nejakú rolu aj teraz? Zatiaľ v tomto scenári nie je. Ale ak budú decká tak šikovné, ako sú teraz, to znamená, že to skúšame a teda budeme nejako hotoví, tak si tam niečo napíšem, pretože mám tri postavy, ktoré nemajú ešte úlohu a vsunieme to tam takým interlúdiom. Aj Shakespeare to tak robil, že sunul hru do hry, nazýva sa to interlúdium. A z okolností Iza, predstaviteľka kráľovnej Artemis, nemá ešte napísaný text a vyjadrila sa, že by rada prišla, tak možno si zahrám s ňou. A ako ti ide spievanie, čo ide od muzika? No, mne spievanie nejde vôbec. Ja mám zakázané spievať. Som v poslednom muzikáli som bol jediný, kto šiel na playback. Takže ostatní spievali na živo? Ostatní spievajú live, lebo skutočne spievať vedia. Ja naozaj spievať žiaľ neviem, aj keď sa teda strašne snažím. Takto, ja spievať viem, ale počúvať sa to nedá. Prespieval to niekto, alebo po ťažko ste to nahrali nejak sami? V podstate na verejnosti to asi poviem prvýkrát, ale prespieval ma niekto. Snažili sme sa to nahrať s Peťom Emerom, aj môj spev, ale bolo to proste pod úroveň, ktorú si náš divák zaslúži. Tak sa to spravilo tak, že môj hlas tam je použitý ako veľmi, veľmi na pozadí, ale tá nosná linka je v skutočnosti Peťo Emer. Je to už tretí muzikál. Je to od muzikálu k muzikálu ľahšie a ľahšie, pretože už len nejaké meno by ste mali mať a nejaké skúsenosti tiež? No, tým, že máme aké také meno, nejaké meno, tak je to ťažšie, lebo náš divák si stále predstavuje, že musíme byť lepší, aj sa snažíme byť lepší, že preto je to pre nás ťažšie. Ľahšie to je v tom, že keď sme robili Roma a Julia muzikál, však vlastne si bol pri tom, tak my sme nevedeli nič. Vedeli sme, že chceme muzikál, každý z nás nejaký muzikál videl a to je všetko, čo sme o tom vedeli. Ale ako sa to robí, prečo sa to robí a kde sa to robí, sme netušili. Takže sme veľmi veľa improvizovali a veľa vecí sa nepodarilo a podržali nás najmä diváci. Muzikál Sen noci svetojanskej bol už trošku profesionálnejší, pretože aj hudba sa tvorila profesionálne, kostýmy, kulisy nám pomáhali ľudia, ktorí vedeli, čo robia a v tom to bolo možno lepšie. My sme samozrejme všetky chyby nahradili novými z muzikálu Roma a Julia. No a tento Skrotenie tvoril sa ťažko. Teraz sme už v takej fáze, že si vieme povedať, že áno, dokončíme to, už nám chýba len krok. Ale opäť to bolo ťažké, najmä v tom nájsť scenár taký, aby zaujal decká, pretože ja sa preto všetkým snažím o to, aby sa tí decká na skúškach aj bavili, aby to nebola len nuda. A prvé tri verzie scenára, ktoré som priniesol, boli fakt vhodné. Takže som videl tie tváre, tak som to celé zmenil. A až vznikol tento scenár, ktorý je postavený na takých dvoch častiach. A pevne verím, že tak ako baví nás, teraz sú skúšky naozaj zaujímavé a veselé, tak bude baviť aj diváka. Vy spadáte pod gymnázium, Ľudovíta Jaroslava Šuleka, hrajú vás aj decká, ktoré nie sú odtiaľ? Pretože z roka na rok je ich viacej, to gro tvorí gymnázium, teda študenti gymnázia, my sa aj voláme tak komplikovane, dramatický krúžok gymnázie Ľudovíta Jaroslava Šuleka pri Matici Slovenskej, Komárne. Ale teraz tam už sú aj decká do základných škôl a aj z iných stredných škôl.
Obsadzovali ste teda aj ľudí mimo akýchkoľvek škôl, mali ste jednu postavu staršiu a jednu mladšiu. Keby sa niekto chcel zahrať, môže kedykoľvek prísť, alebo... Úplne kedykoľvek nie, pretože my sme teraz už rozbehnutí. Treba sa nám ozvať prostredníctvom internetu, cez naše stránky alebo cez Facebook. Ak to bude človek, ktorý nám do toho zapadne, tak ho tam zaradíme, ak nie, tak ho radi zaradíme na, do budúceho projektu. A možno takú zaujímavosť vám poviem, ktorá je ešte dosť tajovaná, alebo tajná, vedia len detská. V tomto muzikáli si zahrá aj profesionál a bude to pani Aranka Saint-Pétery, známa z, myslím, že zo seriálu Schodisko, či ako sa to bolo? Susedia, áno. Susedia, kde hrala nejakú Anuci, alebo také niečo. A keďže sa s nami spojila teda s tou časťou, ktorá je v Dunaji, tak sme na seba nejako našli kontakt a rozhodli sme sa, že to spolu skúsime. Čiže bude tam hrať takú malú epizódnu rolu. My sa tu pozeráme, teda za nami behajú fotky hercov a herečiek, ktoré vznikli len prednedávnom, si hovoril. No niektorá fotka, táto dokonca vznikla pred hodinou. Dievča je bose, prečo? No, zatiaľ všetky fotky máme bose, pretože ako som hovoril, sme v takom štádiu, že všetko dokončujeme a zháňame peniaze. To je vlastne najväčšia podstata terajšej situácie našej. No a ešte nevieme za čo a čo im obujeme. Ako určite im niečo obujeme, ale neradi by sme ich dali do civilných topánok. Keď si všimnete kostýmy, sme sa snažili robiť netypicky pre dnešnú dobu. Muzikál sa odohráva niekedy v 16. storočí, niekde v Benátkach. Jedna časť kúpec Benátky a v Padove, druhá časť skrotenie zlej ženy. My samozrejme nemôžeme si dovoliť ani kostýmy, ani nevieme trafiť Shakespeareovskú dobu, tak sa snažíme byť hlavne necivilní. Spravili sme to tak, že sme obehli second handy, predávačiek sme sa spýtali, či majú také veci, čo by si nikto v živote nekúpil. Oni vyťahli veci, ktoré máte možnosť vidieť. Ja som ich rozstrihal, znova zošil a výsledok uvidia ľudia na javisku. Ešte vôbec nevieme, ako to dopadne, zná dobre. Ako sa k tomu stávajú dievčatá, že majú oblečené veci, ktoré by si nikto iný nehodil? No, je tam treba veľký entuziasmus z mojej strany presvedčiť ich, aby to na seba navliekli. Ale keďže chcú niečo dokázať a chcú hrať divadlo, tak to nakoniec zvládnu. A vždy sa snažíme nájsť taký nejaký kompromis medzi tým, že je to pekné, ešte estetické a potom je to také divadelné. Keď sme spomínali podporu, podporoval vás aj mesto, podporoval vás tam pán prezident Kašparovič svojho času. Ako ste na tom teraz? No, pán prezident Kašparovič príde opäť na predstavenie. On, keď skončila premiéra na Noci svetojanskej, tak povedal, že neurobíme všetko preto, aby sme ho pozvali. Tak my sme tak aj spravili a na moje veľké prekvapenie si nás aj pamätal, keď sme boli na posledy na prijatí. A po troch rokoch teda príde opäť na premiéru. Vlastne termín premiéry sa určoval tak, aby aj on mal čas. Pretože je to hlava štátu a teda dosť významná osobnosť na to, aby sme prispôsobili im aj termín. No, pokiaľ ide ešte o podporu ako takú, tak tým, že mesto je v takom nejakom štartovacom režime nového zastupiteľstva, tak vlastne o financiách sa ešte nerozhodovalo. Takže ešte nevieme, že či budeme mať podporu. Ale aj keby, tak vždy tá podpora mesta, vzhľadom k tomu, že mesto má obrovské množstvo kultúrnych súborov, alebo teda umelcov, tak musí podporovať aj iné inštitúcie, tak nám dáva len maličkú čiastku financií, ktoré vlastne muzikál stojí. Povedal si, že ste v štádiu prípravy. Pripravuje sa tá, teda kostýmy sú už viac sme v nejakom pološtádiu pripravené, bez topánok zatiaľ. Scény nacvičujete, ako ste na tom s hudbou? S hudbou sme na tom asi tak, ako na začiatku, to vždy býva. Máme kompletne hotové dve skladby, ktoré sme si pripravujeme s deťmi sami. Vlastne Julka Bundová a Karol Jakubík nám vytvorili tak nejako dve skladby, ktoré ako novinku robíme tak, že ich aj naživo zahrajú. Na premiére budú naživo hrané aj teda podklady, nielen spev. Peťo Emer už pripravil dve skladby, sú hotové úplne.
tretia sa robí teraz, no a zvyšných 5-6 to závisí od financií, pretože my štúdio a nahrávanie musíme platiť, samozrejme, keďže chceme profesionálne podklady, no a to nestojí 5 korun. Jednu piesň sme už mohli počuť, keď sa organizoval koncert Myši v Hreve, Dome maďarskej kultúry. Dá sa niekde vypočuť ešte táto pesnička? Áno, ja dúfam, že ju tak nejako zverejníte aj vy a je na YouTube, bude na našich stránkach určite táto verzia z koncertu. A všetky naše skladby budeme, my nemáme záujem ani nemáme šancu zarábať na tomto muzikáli, čiže všetky naše skladby dáme zadarmo na internet a urobíme to tak, aby sme nejako pomohli aj našim sponzorom, keďže nám pomáhajú, urobíme to tak, že budú na ich stránkach. Čiže na našich stránkach bude zoznam sponzorov a na stránkach sponzorov budú k stiahnutiu zadarmo naše skladby. Vydáte aj soundtrack, tak ako tomu bolo v predchádzajúcich dvoch muzikáloch? Urobíme všetko preto, aby sme vydali, pretože je to jednak veľmi dobrá pamiatka pre tie deti, ktoré tam hrajú. Ja vždy volám deti, ale hoci sú už dospelí väčšina, ale je to dobrá pamiatka aj pre našich divákov. Hlavne detský divák sa vždy poteší, keď si odnesie domov CDčko.